Na známosť sa dáva. Zabudol som si papier, tak sorry. Pred rokom som tu hovoril, že sa naučím hrať na bicie. No super. A Stano sa rozhodol, že schudne. Áno. Tebe gratulujem. Ja tebe gratulujem a myslím si, že výzva je splnená. Áno, výzvu sme určite splnili. Ja som sa chcel pochváliť výsledkami fantastickými, ktoré som dosiahol. Tak poďme na to. Takže ideme na to. Takže hmotnosť. Schudol som za naše obdobie, ktoré sme mali presne rok, 31 kg. A keď tomu pridám ešte pol roka, čo som išiel sám, plus ďalších 10 kg, takže to máme celkovo 41 kg dole. Paráda. Pás, ten bol na začiatku 136 cm a teraz som ho mal 89 cm, takže to je 47 cm dole z pásu. Ďalej, telesný tuk bol na začiatku 41%, teraz som mal 26, takže 16% dole telesný tuk. Nádhera. BMI išiel dole o 13 čísel, hrudník išiel dole o 22 cm, boky išli dole o 18 cm, Fantázia. no a viscerálny tuk išiel dole o 9 čísel. Sú to fantastické čísla. Možno na spestrenie pamäti si teraz môžeme pustiť, ako sme vyzerali takto pred rokom na tomto istom mieste. No to som zvedavý. Tak neviem, ako vidíte, mám atletickú postavu, len som trošku nabral kýl. Takže nie, no, ja som takýto postavou, nebudem nikdy vyzerať ako ty, ako myslím typovo, že ty si... Nikdy nehovor nikdy. Áno, to je tiež pravda. Naozaj chcem úprimne poďakovať za všetko, čo ste pre mňa, za teba aj za Ľubku, čo ste pre mňa urobili. Malo to všetko zmysel a som strašne rád, že si mi pomohol na mojej ceste k lepšiemu ja. Ďakujem pekne ešte raz. Všetká zásluha, ktorú si ty spravil, je na tebe. Možno, že som ťa trošku zmotivoval, alebo tak niečo, ale to dôležité si spravil ty sám za seba a pre seba. A takže môžem ti dať prvý darček? Môžeš, dobre. No. A niečo takéto. Je to knižočka, v ktorej si môžeš pozrieť, ako si vyzeral pred celou tou akciou. A nie je tam fotka z dnešného dňa, kedy máš viac menej taký ako ročný výsledok alebo výročie. Ber to zároveň ako taký darček k narodeninám, ktorý by ti mohol pripomínať, že odtiaľ idem niekam inde. Ja som nedávno oslavil 33. výročie môjho narodenia a povedal som si, že v tomto veku už by som mohol teda vyzerať trošku normálnejšie a hlavne zdravo. Takže cieľ sa mi splnil a ideme ďalej. Ja ďakujem krásne ešte raz. Ale teraz ja mám niečo pre vás. Najprv pre teba taká klasika, aby si bubnoval ďalej, lebo ty derieš paličky, cvičíš hodiny denne, takže nech sa páči paličky. To sú tie dobré, čo? Áno. Tak toto už poznám, tieto paličky sú fakt dobré. Potom, keďže ty veľmi dobre vyzeráš vo svojom veku a staráš seba, nesmiem zabudnúť pre teba ako darček knižku. To už mám. Máš, ale tak nevadí, tak ako si udržať mladosť aj pre teba. Pred týždňom som ju dočítal, je veľmi dobrá, niekomu ju môžeme darovať potom. Nachádzame sa na rovnakom mieste ako pred rokom. Pozrite si to. Návšteva lekára je za nami. Miro, no čo povieš na výsledky? Dôležité je to, že veľmi málo ti začínal ísť hore krvný tlak. Cholesterol, to je tiež taký úzkostred. Malinko bol zvýšený, malinko úplne. Z tých ostro sledovaných vecí sú tu puríny ako problém. Áno, kyselina močová. To si vravel, že už si s tým v minulosti mal nejaké problémy. V tom chudnutí práve v tomto parametri budeme trošku upravovať dietu oproti tomu, čo by som odporúčal. A budeme všetci pevne dúfať, že tá kyselina močová sa možno tým dietným režimom nejakým spôsobom možno aj ukludní. Takže budem ti držať palce. Teraz vieš oficiálne, že môžeš chudnúť. Ďakujem. A v rukách už držím výsledky po roku môjho chudnutia. Záverečné lekárske vyšetrenie. Kde mi brali zase krv a všetky tieto veci s tým spojené. No a doktor povedal, že teda je absolútne všetko v poriadku. Dokonca aj tá kyselina močová, ktorú som mal vlastne na začiatku zvýšenú, úplne sa dostala teraz do normy. Takže... Mňa to veľmi teší, pretože najprv to vyzeralo, že kvôli tej kyseline nebudeš môcť jesť šošovicu a takéto dôležité látky. Si zdravý človek, to sú výsledky tohto vyšetrenia, že vlastne začal si pred rokom ako človek, ktorý má začínajúci metabolický syndrom, rôzne problémy na krku. A teraz ti lekár povedal, že sa môžem ženiť. Že sa môžeš ženiť. A dokonca, že mi to aj podpíše. Takže ešte raz gratulujem. Ďakujem. Myslím si, že aj Ľubka, kameramanka, ja jej ukradnem kameru. Áno. Ona asi tiež ti chce ešte niečo povedať. No to som zvedavý. Tak Stanko, áno, máš nás ešte jeden
malý bombónik. Ó, ďakujem pekne. A želám ti, aby sa to brucho už nikdy nezmenilo na bombón. Ďakujem. No a ja si idem otvoriť teda ten bombónik. Ó! Jej! No tak, to bude posievanie výsledkov. Krásne, ďakujem.